Wow, keby sa mi podarilo tam dostať a ešte to zabrzdiť, to by bol nejaký výkon. Ale myslím, že nemám toľko paliva, to sa už na to pozerám, fakt sa mi to nezdá. Stop. Stretneme sa v diaľke 13,7 km. Dá sa to ešte nejak upraviť. 4,5 km. 4,5 km nie je až také zlé. Ale 1,5 km je lepšie. 1,5 km je troška lepšie. Čiže robíme ešte jeden taký malý zážeh. Za pár sekúnd. Stop. Dobre, teraz nám ostáva len prísť tam a zastaviť to, ale... Ej, to nebude nám stačiť. To veľká orbita. Nevidím to dobre. Nevidím to dobre ani trocha. Close target distance dáme... Ne, toto nebudeme používať, takže na to budem kúkať. No, zrýchlime teda čas. Stop, aby sme to náhodou neprestrelili. Tým máme tak strašne málo paliva. Dobre, teraz budeme musieť... 443 metrov za sekundu nezastavím. Neexistuje. Neexistuje, aby som to zastavil. Možno keby Kerbík vyskočil a začal brzdiť ešte. Uvidíme, poďme bližšie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ešte na 1 km. Op, stop, čiť, prestrelil som to. Došlo palivo. Došlo palivo, ale toto by ešte mohol spraviť Kerbík. EVA. Zober všetko na seba, všetky diskety. Pusti sa. F-ko. Ne, pusti sa, som podal. Tak. A teraz R-ko, rakety. No hold. Kerbík, skúsime to s Kerbíkom tam dostať. 5,9 km. Fú, to nedáme. Za chvíľu sa nám začne vzdialovať. To nedáme. A trošku sa nám upravuje orbita, kúknite. Ja teraz stále držím palivo tým smerom. Ale aby sme to aj potom ubrzdili. Tu by sme sa mohli stretnúť, ukáže, či sme nejsme úplne krivo. Nejsme úplne krivo. Poďme, počkať, či sa k tomu dostaneme. Tej celé 2 kiláku. Lepšie ako 6. Jak sú tiež naše orbity prepletené? Ukáž. Tu by sme sa mohli stretnúť. Ejha. No, aby sme to potom aj ubrzdili. 2,8, 2,7. To nie je tak ďaleko. A už to ide preč. Ukáž mapu. Nemôžem teraz zobrať toto ako... Môžem. Aha. To prčí, co som si nevšimol. Tak. Musíme sa otočiť opačne.
týmto smerom. Ne, to není dobré. Na tú stranu sa musím otočiť, aby som... Ne, ne. Áno. Ne úplne. Áááá! Nechce sa to priblížiť k sebe. Stále to veľká vzdialenosť. Čo mu vadí, čo mu vadí? Pri tom druhom orbite by sme sa mohli stretnúť. Počkať. ...2,7 km. To není dobre. Už hádam. Mal som to urobiť skorej. Dajme si F9. F9 a zdá sa, že ideme... tu sme dali... tunak. Zmeňme, viete čo, skúsme urobiť to ináč. Zmeňme trajektóriu, ale bližšie si ju dajme k Kerbínu. Takmer sme to zmákli, ale len takmer. Tak, bližšie potrebujeme. 194 je ďaleko. ...43, to je zase moc blízko. 96 je dobré. 130 je moc, 130 je moc. 100. To je asi tam, v tej vzdialenosti, ako je labák. Spôjme ten zážeh spraviť teraz. No, došlo palivo. Hop, stop, to sme prestrelili. To pačíc. Koľko to je? 81. 89. 123 by mohlo byť. A nechce to ani veľa zážehu. Môže byť. Mohli by sme využiť možno brzdenie o atmosféru, ale nechcem to riskovať. Nechcem to riskovať, nemám toľko paliva. Tak a tuto zaokrúhlime. Mali by sme byť celkom OK. Troška stále budeme krivo. No podarí sa nám to vyrovnať? Ne, tunak asi ťažko. Možno, keby sme boli už... Tunak? No, veru. Keby sme spravili... No, to je veľký zážeh. Lepšie sa oplatí zastaviť. Zastaviť, spraviť obežnú dráhu a potom zisťovať čo a ako. 1000 metrov za sekundu. Poďme na to. Poďme na to. Som veľmi zvedavý, či sa nám to podarí. Musím sa tam dostať do tej stanice. Nemôžem si nechať takú príležitosť ujsť. Toľko science bodov, naplníme celú stanicu. Sme pod tým? Ne, sme nad tým, dobre. No, môžeme spraviť zážeh. Ešte troška ďalej. Nechal som sa troška uniesť, tak... Dobre, teraz. Palivo. Toto zaberá najviac, tento kúsok. Tento kúsok stiahnuť, to zožere najviac.
Keď si dáme toto ako cieľ... Nedá sa s tým k tomu trafiť rovno? Čkať... No, nedá. Zaokrúhlime tú orbitu radšej. Tak, tuto tu budeme musieť vyrovnať. Na tú stranu. To je 700 metrov za sekundu je veľa. 700 metrov za sekundu je veľa. Možno to necháme asi len na orbite a prídeme si s druhou loďou preto. Chýba mi jedna nádrž. Jedna nádrž, aby som to celé dokončil s jednou loďou. Tak, akurát to dorovnáme a dolítal z Batmane. Troška sme ešte krivo. Koľko máme? 20, strašne málo máme paliva, to nezmakneme. Vyšleme ďalšiu loď, ktorá zoberie Kirbyka, zoberie Science Data, zaparkuje s laboratóriom a pôjde domov aj s Kirbykom, aby dostal body. Urobím to teraz, idem na to. Použijeme asi klasicky našeho záchranára MK1. Akurát z neho vyhodíme zase Totok, môžeme všetko povyhadzovať. Počkať, dáme ešte sondu, budem potrebovať. Výborne, toto otočíme. Tak. Krát 4. Toto nebudem potrebovať. Ostatné je fajn. Uistíme sa, že tam nie je žiadny... Jebedaj, ten zase parkuje. Tak. Chcelo by to, viete čo, dva solárne panely tam dám, preto tam budem krúžiť asi dlhšie. Kde sú? Tu. Tak nad vchod som to práskol. Dám ich sem a ešte potrebujeme padáky. Aspoň dva. Tak. Výborne. Poďme na Čkať. To je dobré. Poďme na štart a poďme... Pomaly sa približujeme k... lodi z Duny. Chudá Kirbyk tam tršal tak dobre 2 roky. Teraz pôjde pekne do krásnej novej kapsly, úplne vychladenej. A ešte si robí pár orbitov a môže ísť domov. Koľko sme? 300 metrov od cieľa. Troška sa zbrzdíme, tak. Ešte môžeme ísť bližšie. Čo to dá? Pod 100 metrov je absolútne pohodička. Ešte len pekne spomalíme. Škoda, že nemôžem prečerpávať palivo z lodi na loď. Nemám totiž to ten zachytávací hák ešte upgradenutý. Keby som ho mal, tak normálne si to pripevním tu navrch, zachytím tú loď, prečerpám palivo a odprásknem odtiaľ to úplne v pohode. Ale dá sa aj takto. OK, opúšťame túto loď EVA. Možno sa k nej ešte niekedy vrátime. Zober všetky data. Pusti sa. Zapni trysky. A padaj k záchranárovi. Kde je ten tá loď? Tu je hore. Už som sa zlakol. Kde to má vchod? Tu na dole.
Pomalinky, opatrne, nechceme mať žiadnu nehodu teraz. Tak, hore, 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 hore. No, chyca. Dobre, super. Dáme store experiments. Naskoč donútra. A teraz sa ideme iba stretnúť s našim labákom. Labák je kde? Tu je na druhej strane, čiže to musím chvíľku asi bude trvať. Približujeme sa k laboratóriu. Sme necelého pol kilometra od neho. Rýchlosť je 6,0 metra za sekundu, celkom presne. Ešte troška zrýchlim čas. Tak. A sme takmer uňho. Kerbal alarm clock môžem vypnúť. Prečo mi to nechcelo? Tak, stop. Zastavme. 60 metrov od cieľa je fajn. Ideálne, OK. Hej, Nuskerman, vylez von. Zober všetky data. Pusti sa a prelez do labáku. Tam to všetko dáme. Pekne spracovať. Bacha na solárne panely, už si jedný rozflákal cestou. Stop. Tak. Výborne, chytíme sa. Store experiment. A necháme ho vliesť donútra. A ideme. Review experiment. Tak. Všetko dáme. Processing lab. Nemám elektriku. Kúrnik, počkaj, musíme takto urobíme. Stopneme research. Čo mám tu ešte žere elektriku? Tak, už to nám zbiera, už sa nám zbiera. Dobre, využijeme to, kým sa nám zbiera. Vidím, tu potrebujem solárne panely, tu musím naskladať, lebo vyrábame málo elektriky. Nemôžem tam poriadne presunúť všetku science, za chvíľu mi odletí toto od lode. 64. Skúsme to teraz presunúť. Začína to od toho, není to od nuly, čiže asi teda 60, 70, 80 a nezmáklo to. Skúsme zrýchliť troška čas. Nabijeme sa viacej. Dobre, teraz by to už malo v pohode. Prešlo to? Neprešlo to? Ďalšie. Tak. Nevidím, že by to tu prechádzalo. Teraz to ide. Asi niektoré trvajú rýchlejšie, niektoré pomalšie. No, teraz to žere elektriku, to je dobre. Dobre, ďalšie. Zapadlo nám slnko akurát. To prešlo. Skúsme 125 science. Poďme bližšie z touto loďou k tejto. Musíme si urobiť jednu orbitu, až kým nebude zase slnko. Pôjdeme na schovo bližšie, aby sme neuleteli moc ďaleko. Tak. Pomalinky, nie moc rýchlo. Tuto ovláda sonda na vrchu. Dobre, otočka. OK, stačí. A chceme to dať na nulu, neviem, či sa mi to podarí.
0,1, 0, OK. Zrýchlime čas, uvidíme, ak tu bude môcť driftovať. Snáď to neodriftuje tak ďaleko, kým sa dostaneme k slnku. A ako vzdialujeme sa, ale už sme pri slnku. OK, to sa nabilo, fantasticky. Skúsme tam dať ten ďalší science. Čo to nájde? Jaj, ja som na túto loď zameraný. Tak, na druhú stranu. Review data. Napumpuj tam totok. Výborne. Ďalšie data. Dobre, prevedem tam všetky data a potom sa k vám zase prihlásim. Ej, vyskytol sa nám problém. A nie tak problém, ale skôr naplnili sme to komplet datami 498,812 z 500, čiže kakmer plné, vyrába mi to 0,4 bodu za deň. A zatiaľ, čo sme boli prečte tie roky, tak sme dostali skoro 160, no 150,9 bodov. Teraz, takže čo teraz? No nič, budeme musieť ostatné vrátiť asi domov. Nie, že by som sem pritlačil ďalší labák. Tu je dokovací port. Ano, ale to až v ďalšom dieli. Wow, bože, to sme sa to porobili. Pravdepodobne sem zadokujem ďalšiu stanicu, ďalší labák a použijem všetky tieto science z toho a potom sa vrátim domov. Roboty a roboty. OK, tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa. Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Kerbal Space Program v minulom veľmi dlhom dieli, ktorý bol nedokončený v podstate. A dokončíme ho teraz. A sme ostali zaseknutí na našej vesmiernej stanici, kde sme v podstate naplnili celý ten celé to laboratórium datami. Potrebujeme tam vystreliť ďalšie, aby sme to využili naplno. Čiže ideme hneď teraz smerom hore. A pridaj trocha. Pridaj! OK, to je veľa. Ideme smerom hore a zaparkujeme tam hneď ďalší labák. A tentokrát som sa poučil. Dal som mu kopec solárnych článkov a nejaké baterky navyše.